Určite ste sa už stretli s pojmom daň z pridanej hodnoty alebo skratke DPH. Tieto tri písmena nájdete takmer na každom bločku, ktoré ste obdržali v obchode alebo vo vašej obľúbenej reštaurácii. Čo sa za daňou z pridanej hodnoty skrýva, aký má dopad na podnikateľskú činnosť sa dozviete z tejto videoprezentácie. Dan z pridanej hodnoty patrí do skupiny tzv. nepriamých daní. Pre lepšie pochopenie rozdielu medzi priamými a nepriamými daňami si v krátkosti charakterizujeme obidve skupiny. Priame dane, ako napríklad dan z príjmov, sa vyznačujú tým, že osoba, ktorá daň platí do štátneho rozpočtu, zároveň znáša dopady tejto dane, čiže daňové bremeno. Naopak v prípade nepriamých daní nastáva situácia, že niekto znáša daňové bremeno, kým druhá osoba túto daň odvedie do štátneho rozpočtu. Napríklad v prípade DPH sa to prejavuje tak, že daňové bremeno nesú spotrebitelia, kým obchodníci sú v postavení platiteľa dane a ich úlohou je DPH odviezť do štátneho rozpočtu. Túto schému vám bližšie znázorníme v príklade. Fungovanie DPH si vysvetlíme na príklade firmy vyrábajúcej cerusky. Na cerusku potrebujeme 4 časti. Gumu, drevo, tuhu a tú malú železnú vecičku, ktorou sa prichytí guma o cerusku. Predpokladajme, že dan z pridanej hodnoty je 20%. Prvá firma, ktorá vyrába tuhy, ich predá firme Ceruska za 100 eur. Firma Ceruska zaplatí prvej firme 120 eur, 100 eur je cena tuhy a 20 eur dan z pridanej hodnoty, ktorú prvá firma odvedie do štátneho rozpočtu. Podobne to bude aj u ostatných firiem. Drevo nakúpi firma Cerúska za 50 eur plus 10 eur DPH, gumu za 25 eur plus 5 eur DPH a železnú vecičku za 10 eur plus 2 eur DPH. Firma Cerúska teda spolu zaplatila 222 eur. To je 185 eur bez DPH plus 37 eur dan z pridanej hodnoty. Firma Ceruska vyrobí samotné cerusky a bude ich predávať za cenu 240 eur. Z toho 200 eur tvorí jej výnos, plus 40 eur je dan z pridanej hodnoty. Túto cenu zaplatí konečný spotrebiteľ a firma Ceruska bude musieť odviezť nepriamu daň nie 40 eur, ale iba 3 eurá. 37 už zaplatila ostatným firmám a tie túto DPH odvedli do štátneho rozpočtu. Ako možno vidieť, dan sa platí len z pridanej hodnoty. Firma Cerúska pridala hodnotu vo výške 15 eur, to je 200-185. A daň je vo výške 3 eur, čiže 20% z 15 eur. To, že konečný spotrebiteľ nezaplatil daň z pridanej hodnoty len 3 eur, ale až 40 eur, je dôkazom toho, že daňové zaťaženie z celého výrobného procesu znaša konečný spotrebiteľ. Firma Ceruska je tzv. platiteľ dane z pridanej hodnoty, čo znamená, že neniesie daňové bremeno, ale iba odvádza túto daň do štátneho rozpočtu. Povedzme si teraz, ako bude firma Ceruzka postupovať pri výpočte výšky DPH, ktorú má odviesť do štátneho rozpočtu. Spočíta si svoju DPH na výstupe, počím sa myslí DPH za predané tovary alebo poskytnuté služby. Firma predala Ceruzky v hodnote 240 eur, z čoho 40 eur tvorí DPH na výstupe. Od tejto sumy odpočíta DPH na vstupe, čiže DPH za nakúpené tovary alebo služby. Firma nakúpila tovary v hodnote 222 eur, z čoho 37 eur tvorila DPH na vstupe. Jednoduchým odčítaním dane na vstupe od dane na výstupe vyjde firme Ceruska jej daňová povinnosť alebo nadmerný odpočet. V našom prípade by firma Ceruska musela odviesť do štátneho rozpočtu sumu 3 eurá. Daňová povinnosť vznikne vtedy, ak DPH na výstupe je vyššia ako DPH na vstupe. V opačnom prípade, teda ak DPH na výstupe je menšia ako DPH na vstupe, vám vzniká tzv. nadmerný odpočet. Táto situácia nastáva najmä vtedy, keď firma veľa investuje. Nadmerný odpočet vám štát vráti. Isté vás zaujíma, či každý podnikateľ musí predávať svoje výrobky či poskytovať služby z DPH. Tuto povinnosť majú iba podnikatelia zaregistrovaní ako platitelia DPH. Zaregistrovať sa musíte vtedy, ak ste počas posledných 12 mesiacov dosiahli tržby vo výške bezmála 50 tisíc eur. Všimnite si, že sa posudzujú tržby, čiže obrad a nie zisk. V praxi to znamená, že platiteľmi DPA sa pomerne rýchlo stávajú podnikatelia, ktorí nakupujú a predávajú tovar, tým podnikatelia poskytujúci iba služby a drobní živnostníci sa nimi nestávajú takmer vôbec. Zároveň musíte posudzovať tržby za posledných 12 mesiacov, čiže nie kalendárny rok. Po prípadnej registrácii vám daňový úrad prideli identifikačné číslo pre DPH, ktoré sa sklada z kodu SK a vášho 10-miestného daňového identifikačného čísla DIČ, ktorý vám pridelil daňový úrad ešte pri začatí podnikania. Zaregistrovať sa ako platiteľ DPH môžete aj dobrovoľne, ešte predtým ako vám táto povinnosť vyplynie zo zákona. Táto problematika sa preto stáva často diskutovanou práve medzi začínajúcimi podnikateľmi. Zistiť, či sa vám oplatí byť platiteľom alebo neplatiteľom DPH závisí od viacerých faktorov. Podrobné informácie môžete nájsť napríklad na portáli podnikajte SK. Vo všeobecnosti sa dá povedať, že byť platiteľom DPH sa oplatí, ako často nakupujete od platiteľov DPH a svoje produkty opäť predávate iným platiteľom DPH. Alebo ak očakávate, že vaše náklady na rozbeh podnikania budú vysoké, napríklad budete musieť zrealizovať veľkú investíciu. Naopak, byť neplatiteľom DPH sa vám uplatí takmer vždy vtedy, ak predávate svoje produkty iným neplatiteľom DPH alebo konečnému spotrebiteľovi. Oblasť danie sa vo všeobecnosti vyznačuje častou zmenou zákonov. Odporúčame vám preto sledovať tie najvýznamnejšie, ktoré majú potenciálny dosah na vaše podnikanie. Pre získanie aktuálneho prehľadu vám odporúčame pravidelne sledovať portál Podnikajte.sk, prípadne si nastaviť zasielanie newsletterov z oblasti zákonov o podnikaní do vašej mailovej schránky. Na portáli Podnikajte SK sa ďalej nachádzajú články o tom, kedy sa oplatí byť dobrovoľným platiteľom DPH. Prostredníctvom stránky daňového riaditeľstva DRSR.sk môžete napríklad zistiť, ktorý podnikateľský subjekt je registrovaný ako platiteľ DPH. Prípadne si dokážete overiť platnosť identifikačného čísla pre DPH subjektov z celej Európskej únie. Zároveň na tejto stránke môžete získať prázdne tlačivo daňového priznania k DPH v PDF formáte alebo si ho môžete vyplniť elektronicky a následne vytlačiť. Ďakujeme vám za pozornosť.